Takže čau, vítajte v nového videa, dneska to je znova z Minecraftu. A dneska v Minecrafte mám v pláne si doenchantovať teda veci. V tomto dieli by som chcel. Ďalší diel bude asi, budem si asi meniť dom. Prestávam ho celý, no zničím ho a postavím si iný. Tento sa mi už moc nepáči, takže dneska tu ideme ideme hľadať jaskyne, takže som zvedavý, jak to dopadne. Elitru mám, torčky, ja nie, tu už som zabudol, ešte si to mýlim, jau. Videá chvíľu preto nevychádzali, lebo moja ruka vyzerá nejak takto, takže si mám dať klásť takto. Dobre, to sú 3 torčky. Teda pomôže. A tu sú ďalšie. Vedel som, že ich tu mám. Najhlavnejšie veci. To si sem nahádžem. Ale neviem, z akých blokov to ešte spravím. To ešte budem musieť popremýšľať. Buď dám ten čierny kameň, ale drevo viem, to čo sme ťažili predtým, kde je ten tmavý dub, či ak sa to volá, toto. Hej, nie, smrekové. Tmavý dub. Ja som dobrý. Toto tmavý dub. Dobre, takže asi pôjdeme. Ešte niečo, už asi nie Loader Bucket. Ten je hlavný. Dám si na miesto zlatých jablk. Ešte niekde niečo, stále to nič, alebo si to môžeme spraviť buď z kvarcu, asi neviem, dobre, kade pôjdeme, neviem, môžeme ísť pozrieť, tak sme ešte neboli. Aha, ani ďaleko sme nemuseli ísť, no tak nič. Tak, ani ďaleko sme nemuseli ísť, vravím. To čo je? To čo sa stalo? Je to len tak zabilo. Dobre. Tak poďme ešte raz. Ja som si zapol tak, aby som nemusel letieť pre veci, lebo nechce sa mi to robiť. Si pristanem tu niekde. Takto. OK, poďme. Lapis, treba železo, aj to si vezmem. Dobre. A ešte preto nevychádzali videá, lebo som pár dní nebol doma. Však tu je železo. Pomaly iba. Dobre. Aha. Tak budeme asi musieť ísť hľadať ešte ďalej. Nevadí. Aspoň tento diel bude taký. Asi sa posnažím ho čo najmenej zostrihať. Lebo neviem. Vždycky tie videá sú také, že 10 minútové, 15 minút. Dobre. Predtým bolo 20 niečo minútové. Dobre, to dobre. Ale neviem. Moje hrdlo. Hrdlo ma boli tak nie. Sice hrdlo ma boli furt ešte stále, ale ani. Jaj. No poďme. Tu Bajo ma prenásleduje. Ja som vysoko letel. OK. Aha, vesnička.
Tak poďme najprv tam pozrieť. Chcem to enchantovať vybavenie, takže preto hľadáme. Som to chcel dosť dávno. Ale však. Čo predávaš? Čo tam má dražiť? Ja mám nedrité image, takže mi to je moja elitra. Viem, že tí, čo viete, jak sa volá ten enchant, tak napíšte, lebo ja neviem, jak sa volá ten enchant, ale mám Minecraft v češtine, takže preto sa pýtam. GG. Neviem, jak sa volá. Neviem, jak to je preložené. To naštve, ale... Asi ja nič nepotrebujem vesničky. Ja mám všetko. Nikto nič nevidel. Budeme sa ešte niekam pozrieť. Tu. Aha, to je lúka. Ničený portál. Idem pozrieť. Hop. Docela do zlata. A mne by sa hodilo zlata. Jak poznáme. To boha. Mám ten gold block? Mám. Stihol som. Dobre. 17 zlata. Poďme ešte popozerať niekde. To je. Zase zničený portál. To čo je? Už asi 4. zničený portál na tomto svete. To je čo? Nikde není normálna kejvka. No, nejaká aspoň. Tu som dačo videl. No, zvykne sa to ešte bugovať. Dobre, takže hovoril som, že ste... Aha, tak nič. Pravil som, že toto video moc nebude zostrihané, takže... Ozvem sa, keď nájdem tú kejvku, alebo to budem hľadať hodinu. OK, vyzerá to tak, že už som dačo našiel. Fakt. GG. Ale musíme ísť nižšie, lebo tu sa moc vyskytovať asi nebude. Sice nepotrebujem veľa, ale... To je koľko toho kopru? Ešte, že... To boha. To boha. To serem, toto láva, toto strašné vlačo. Môžeš presne dohoreť? Ďakujem. Strašne mi tá láva padá na nervy. No. Poď. Opatrne, dobre. Fakt. Musím si nakopať bloky.
Dobre. Lápis. Ja si nemyslel, že takéto ťažké bude zase znova nájsť lápis. Predtým to nebolo až také ťažké. Teraz. Hardcore, ja rovno. No. Tvoriť. Prepačte. Nevadí. Furt. Poďme ešte tu pozrieť. Tá Elytra je ale fakt na tom zle. Ukáž tu. Tady. Tak. Dobre, ak ani tu nebude, tak ja už neviem, čo spravím. Keď ho ani tu nenájdem, tak za mňa to už aj zácnejšie, ak diamanty mi príde, lebo diamantov mám doma 36, lebo mám bohatství. Ale to tak chápeme. Hej. Tak asi viem, jak to spravíme. To musí robiť asi doly u seba. Dobre, tak začnem asi robiť u seba. Si začnem robiť doly. Takže sa ozaj, keď budem u seba doma. Dobre, tak som zistil, že tá kejvka je tam niekde. Takže toto som videl jak nič, takže poďme sa vyspať. Dobre, ale kde si spravím tie doly? Fúha. To je dobrá otázka. Tak. Keď čo predávaš? Toto drevo. Je celá pekné. Kúpim si ho asi. OK, toto si kúpim. Potom niekedy. Dobre. To by som mohol začať. Je toto. To bolo asi iba na rebrík spravené. Ideme pre rebrík. Joj, to sa mi nechce. Som mohol craftiť zase. Jaj. Toľko dreva som mal. Kde je všetko to drevo? Toľko dreva som nakopal.
toľko dreva som mal, už nemám nič. Toto mi 100% nestačí. Tak si požičam z... To je to. Si vezmem. 2 staky mi budú stačiť. Takže v ďalšom dieli budeme ničiť dom a stavať ho. Alebo jeden diel budeme tak a druhý tak. Ale neviem, ako to bude. Keď zoberiem si ovládač. Tak. Dobre, ešte to spravím klacky. Z tohto spravím drevo. Lebo sa mi nechce klikať. Ruka ma bolí. Si takto. Beradík. Tu. A tu príjme. Dobre. 48 by mohlo stačiť technicky. Ešte by mi mohli niečo spraviť. Takto. Boha. Idem ešte. Dobre, staka 11. Takže teraz môžeme ísť kúpať. Ideme až na minus 59. A takže sa ozvem, keď ideme na minus 5. No ok, som minus 59. Ja si môžeme ísť kúpať. Dobre, tak už ho máme. Tak si ho tu nakopem a môžeme ísť hore. Ja, že to bude dlhšie trvať. Ale sme minus 59, ne? Takže som tady docela čakal, že tam ho rýchlo nájdeme. Konečne si môžem enchantovať moje veci. No ja som rád strašne. Máme deň 61. 39 dní. A koniec. Prší tu. Už som si bola vyprázdniť inventár, lebo rebliky mi nevystačili. Mal, že 3 staky a valačom dokopy. A nevystačilo ešte to budem robiť, ale konečne si môžem doenchantovať veci. Takže tak a ideme. Som iba enchantovaný. Tak. Dobre. Je to tam. Takže v tomto diele už mám, kvôli tomuto dielu už mám enchantované celé vybavenie a s týmto sa s vami lúčim a čau!